Ja som Milan Majtan z občianskeho združenia Videoškola a dnes ti ukážem, ako sa dá zadarmo vytvoriť si dokumenty, keď posielaš žiadosť, prípadne vyplniť nejakú PowerPoint prezentáciu pre deti do školy, a to úplne zadarmo. Takže tento malý zázrak sa volá Google Drive a vlastne nájdeme ho na Drive na adrese drive google.com. Vieme, že prihlásený pod svojím účtom. Na Google, ak máme vytvorený Gmail, ak nie, tak si môžeme vytvoriť. A keď chceme nové dokumenty, tak si zadáme nové a môžeme vytvoriť dokumenty Google, vlastne niečo ako Word tabulky Google, niečo ako Excel prezentácie Google, niečo na spôsob PowerPointu. Ďalej môžeme mať aj ďalšie možnosti, formuláre Google, ktoré sa najčastejšie používajú na vytvorenie ankety a mnohé ďalšie. Takže, buď si dáme nové, kde môžeme klasicky písať. Výhodou tohto je, že sú aplikácie, že sú aj mobilné aplikácie, takže môžeme písať aj kdekoľvek chceme. Lenže my nové teraz nechceme a chceme si nahrať. Takže ako na to? Takže dáme si nové, dáme si nahratie súboru, nájdeme si našu plochu, a dáme súbor, ktorý potrebujeme. Tieto modely môžu byť rôzne. Otvára to skoro všetko. Dáme si Open. Ako vidíme, súbor sa nám nahráva. A teraz ho jednoducho otvoríme. Dáme si otvoriť pomocou aplikácie Dokumenty. Ako vidíme, už nám ukazuje predovolenú aplikáciu. Počkáme, kým sa načíta. Tieto Google Forms majú tú výhodu, že fungujú aj offline aj online. Dajú sa nainštalovať aj na mobilné zariadenia ako mobilné telefóny, kde tiež majú svoju aplikácie. Ďakujem ti, že si sledoval náš ďalší videoblog. Dúfam, že ti pomohol, že sa niečo naučil. Budem rád, keď budeš sledovať tento videokanál a tak pomôžeš občianskemu združeniu Videoškola pri ďalšej práci. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne.